Nová počítačová učebňa výrazným spôsobom ovplyvňuje vyučovanie na miestnej základnej škole, nakoľko v čase informatizácie a v informatizovanom spoločnosti je nevyhnutné, aby detičky sa vzdelávali hlavne v tejto oblasti. VSP Južný Gemer výrazne napomáha okolitým obciam v regióne čerpať také projekty a také možnosti, na ktoré by z hľadiska centrálne riadených projektov by sme nemali nárok. A tieto projekty využívajú všetky okolité obce a konkrétne čo sa týka počítačovej triedy, bol zrealizovaný podobný projekt aj v susednej obci Kráľ. Vďaka tejto podpore a novej počítačovej učebne hodina informatiky je oveľa zaujímavejšia pre deti. Deti sa tešia na tie hodiny a využívajú rôzne technológie, rôzne techniky. Už len tu v počítačovej učebne alebo v triedách pomocou dotykových tabúl. Spolupráca s organizáciou VSP Južný Gemer bola veľmi jednoduchá a hladká a vďaka ním sme dokázali vytvoriť tento projekt. Vybavenie tejto miestnosti nám pomohlo vo vzdelávaní vytvoriť inkluzívne prostredie pre žiakov, ktoré pochádzajú zo sociálne znevýhodneného prostredia a majú možnosť stretávať s takýmto vybavením. Spoluprácu Južným Gemerom vnímam veľmi pozitívne. Naozaj je to veľmi dobrá pomoc a veľká pomoc a hlavne pre takéto malé obce. V minulom roku 2023 mali sme možnosť podať žiadosť na obnovenie detského ihriska pri materskej škole v Tuvavovciach. V rámci tej žiadosti dostali sme nenávratný finančný príspevok pre umiestnenie hracích prvkov. Tieto hracie prvky priniesli deťom veľa výhod. V mene obce Abovce chcel by som poďakovať miestnej akčnej skupiny VSP Južný Gemer za realizáciu tohto projektu. Po modernizácii jedálne v tejto materskej škole sa zlepšili služby, kuchárka má lepšie to prirodzené prostredie, všetko má po ruke. Takisto sa nám zrekonštruovalo výdajné okienko, kde si deti odoberajú tú stravu a majú to oveľa jednoduchšie, ako keď sa to muselo nosiť. Ale týmto projektom sme vedeli zrekonštruovať tak ako vnútorné priestory tejto jedálne a výdajného okienka, takisto zníženie stropov vo všetkých miestnostiach, výmena LED osvietenie, čo nám tiež šetrí energie, náklady na energie a tiež vonkajšie zateplenie stien, fasáda pekná a takisto zateplenie povaly na stropoch, čo nám všetko pôsobí na to, aby sme znižovali energetickú náročnosť týchto budov a tiež, aby sme mali nižšie náklady na spotrebu. VSP Južný Gemer určite zohral veľkú rolu, že sme získali tieto finančné prostriedky na túto rekonštrukciu, keďže nám boli nápomocní pri poradenstve a tiež pri vyhláseniach týchto víziev, ktorých sme sa mohli zapojiť ako obec. Ja vás vítam v obci v katastre obce Včelince. Nachádzame sa v materskej škole, kde bola vykonaná rekonštrukcia tejto jedálne. Na základe daných financií od VSP Južný Gemer sme investovali cez 60 000 eur do tejto kuchyne, kde bolo vymenené úplne všetko. Všetko je z nárezu. Rekonštrukcia obnášala aj obnovu kúpeľne detí a tam boli tiež vymenené všetky záchody, všetky umývadlá, dlažba. Cez VSP Južný Gemer sme rekonštruovali strechu materskej školy asi pred rokom. Ako som spomínal, spolupráca s VSP Južný Gemer je veľmi dobrá. Vychádzame, pomáhame si a tie výzvy, ktoré vydáva vlastne tzv. Maska, nám prospieva aj do budúcna k ďalším úspešným projektom. Rekonštrukciou materskej školy Štrbovci sme dosiahli zvýšenie kapacity materskej školy a vytvorili sa nové priestory s tým, že sa oddelila herňa od spálne a vytvorila sa samostatná spálňa a tým pádom detičky majú väčší priestor v herni na realizáciu každodenných výchovných a vzdelávacích činností. V rámci podpory cez VSP Južný Gemer, ktorý vlastne spája ten verejný, súkromný a občiansky sektor, my sme sa zúčastnili ako súkromný sektor, získali sme podporu hlavne na vytvorenie pracovného miesta a na zakúpenie pojazdnej predajne. Sme veľmi vďační za tejto spolupráci, lebo si myslím, že práve v regióne by sa mali podporovať tieto aktivity a podpora pracovných miest.